Čo dobrý, ja som Nina, poďte so mnou spraviť tehotenský test, lebo ja si myslím, že som tehotná. I'm pregnant! A jak sa mi lesknú vlasy? Toto tehotné ja robí. Ja som na antike, takže akože, aké sú šance. Ale ja som na takej, že ja už nemám svoje dni. Oni zmizli. A ani ma neskúšate poučať, či to je zdravé, či mám, nemám. Shut the fuck! No babies for me, ale možno áno. Ak existuje nejaký boh, tak nedopustím. Nech sa toto stane. Mám taký zlý pocit už pár dní. Posledné 2 týždne je strašné narýcanie. Akože je mi proste zle. Cítim sa veľmi inak. Cítim sa ako keby mám v sebe taký plod alebo co. Nina Junior! Idem to ocikať. Čiže ja sa smejem, že sa teškám, lebo to je adrenalín, ale ja ti hovorím, som takto málo, aby ma odviezli. Štela som asi pred 10 minútami, mi už sa nechce šťať. Ale ja, počkaj, to privolám. Už ide. Ja som to dole hlavou a nechám to tu, hej. Vieš si ma predstaviť, kámo? Oh my god, I'm pregnant! Až úplne by som spravila úplne, že jak láto by som bola. Som porodila! Chcem sa už pozrieť. Boh existuje. I'm not pregnant, bitch! Fuck nah, bitch! Vieš, čo to znamená? Späť do ulic! Späť do ulic!